Vodič schytal dve strelné rany. Dobre, pasažier by bol asi hlavný podozrivý. Pasažier tiež schytal dve kuľky. Ak Cartera zabili v aute, čia je táto krv? Darilo sa mu držať svoje zlé správanie v utaje. Mám laboratórne výsledky tej krvi, nemajú zhodu, ale je to ženská DNA. Priviedol si domov dámu a zjavne to nešlo dobre. Hawaii 5.0 v piatok o 21. na Wow.